Ja. Vítajte pri mojom novom videu z hry Brawl Stars. A keď hovorím vám, keď bude troška zlý zvuk, tak to je za to, že to točím na slúchatkách Niceboy, HIV, Bean Pop. No, prepáčte, že už dlho nevyšlo video, mal som školu a učil som sa proste. No, prepáčte, že som neurobil video z tých monster vajíčok, ale máme tu novú sezónu, takže urobím video z tohoto. Ja som si vybral len tieto z eventov a máme tu nového brawlera, no nie je tak nový, už tu je a môžete si ho dať už do hry, no ako takto. Ja som si ho hneď nastavil a som zvedavý, kto za neho všetko bude hrať. No nebudem to kecávať a poďme na hru. Máme tu. Prepáčte, že nehrám rankedy, lebo rankedy ma moc nebavia ani. Fú, ten Spike, ten má dobrú mutáciu. Ináč na tú papier by sme si mali dávať bacha, tie má dobré mutácie. Tu niekto není. Tu je niekto. Ten Spike, ten je silný. Ten Spike bude problém. Alebo ani nie. No ja mám jeden point a on má 6. Fú, ale dal mi. Je dead. Ale Nita je silná. No. Do prdele. Nevadí ľudia. Ozveme sa vám, keď budeme v lobby. Dobre, už som v lobby. A môžeme ísť na ďalšiu hru. Ja si vyberám Max. Tu mám rád. Tá má dobrú mutáciu. Má neobmedzené náboje. Si myslím, že to je dobrá mutácia. Ale no, nie je zas tak silná, ale keď s ňou viete hrať a vylevlujete si ju, tak je to viac než silnejšie. Ten Edgar pre ňu by nemal byť ani problém. Pozrite. Zadarmo power. Ne, ten bás, ale dobré. Aspoň vidíte, aký som noob v Brawl Stars. No zas taký noob nejsom, sú to aj horší hráči, ale nejsom napríklad ako Destro, Hauš, či jak sa to vyslovo, neviem, prepáčte. No hate. Pozno hate ľudia. Prečo mi tak blbne Wi-Fi, ne? Prepačte za Wi-Fi, za lagil, ale nejako mi blbne Wi-Fi. Sme iba traja? Idem po Barlim. Ten ma nedá. Fú, mňa dal ten Brock. Ten je silný. Ten má tiež silnú mutáciu. Super rare, 100 blingov. Aspoň dám nejaký gameplay z Brawl Stars, lebo už som dlho netočil. Tara.
Tu by som mal na povodku dať. Tu je táto Nita. No. Do prdela. Taredet. Tento Karol, ten bude problém, lebo on dosť veľa dosiahne, lenže ja som moc ďaleko, aby som ho... Fú, no. Bude to troška problém, no. Dobre. Idem tuto po Karlovi. Do prdele a pomoc. Fú. Choď preč. No. Nevadí. Máme si menší opening. Epic. Máme skin na papier. Dobre. Už nám chýba... iba 4. 100 týchto pavrov, či čo to je. No. Kebyže mám Brawl Pass, ja som mal minulý season plus, keď mi neveríte, nerobil som videa, keď som mal ten Brawl Pass plus, ale mám aj skin z Brawl Pass plus, pozrite. Keby ste mi neverili, dáme si ešte nejaký gameplay. Ak to video není také dlhé, tak skipnem. Dobre, môžeme ísť na hru. Vyzerá to tak, že táto tára tiež nebude nejako dobrá. Fú! No. Tak, no, prepáčte, dáme si ešte jednu hru. Dáme si napríklad Poka. Za ňou mám skin za 149 gemov. Paráda. Že? Nie je to paráda, lebo bol drahý a nehrám za ňou ani. Za Colta mám skin, ktorý normálne stojí 149 gemov, ale ja mám za free. Táto mi tu bude robiť nervy. Čo nevadí, dám ju. Aha, ona má nejakú túto zas. Bože. No, môj bože. Jeduje. Jeduje to. Čo, ona mi to ešte power zničí. No díky, no. Je dead. Dám si túto... Aha! Ja som zabudol, že on má takúto mutáciu. Som chcel už povedať, že Hypercharge. Ja, všetci má už mutácii, paráda, som jediný, kto nemá. Neviem, či na Poka je mutácia, ale dobre. Musím dať taký dobrý fairplay. 1000 XP play by som mal dať teraz. Je tu, ja som to vedel, že tu bude. Ojoj. Ideme na Colta. Ideme na Colta. No. Aby som mali na tohoto oného. Karolka. Jaj, ja som Daj. Uaaaa. No nevadí, jo. No, ukázam ešte no. Tu ukazujú sebe, ne? Dobre, ďakujem, že ste to video dopozerali až sem. Keď sa vám toto video ľúbilo, hoďte mi sem like a odber. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.